skvelý cvik naozaj, len veľa z vás to nerobí. Príťahy veľkej činky alebo veľkej tyče pod hmatom. Pristúpime k tyči, chytím jednu, druhú stranu pod hmatom, zoberiem tyč, krok dozadu, špičky smerujú rovno, idem do predklonu a teraz pustím tyč nižšie, ako mám kolena. Čiže nie odtiaľto budem priťahovať tyč k bruchu, ale až odtiaľto. Vypustím lopatky a pritiahnem hore. Dávaj pozor na to, aby si neťahal sem. Hej? Čiže k bruchu ťahám. Tu a vypustím lopatky. Keď skončíš, postavíš sa, krok späť a tak položíš tyč.